Ahojte, ja som Vicky a dnes si vyrobíme korálky z papiera. Budeme potrebovať farebné papiere alebo vzorované papiere podľa vlastného výberu, lepidlo a štetec, pravítko, špajdlu, nožnice, pero alebo ceruzku a nejakú podložku. Na tomto obrázku môžete vidieť rôzne typy korálok. Ja som si zvolila posledný druh. Prvým krokom bude vzor, podľa ktorého chceme robiť korálky, nakresliť na papier. Všetky kúsky vystrihneme. Papier položíme na podložku, nanesieme naň vrstvu lepidla a pomocou špajdle z neho formujeme korálku. Takto pokračujeme aj s ostatnými kúskami papiera až dovtedy, kým nezískame dostatočné množstvo korálok. Lepidlo necháme schnúť 24 hodín. Následne môžeme použiť naše korálky na hocičo kreatívne. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte like, napíšte niečo do komentárov a prihláste sa na odber, aby ste vždy vedeli, čo je nové. Ďakujem pekne za pozretie. Ahojte!